Oni tak chodia, tak kokocky zakrutia sa a idú dole. Teraz ten, čo je pri tej mokline, posledný ten poriadny kolo. To je asi ten 16 rok. Že každý už tú trasu pozná, každý vie na jednej. No, to budú kamaráti. A malo by žerať, keď si ako to si chcel. Prvý, keď padne v pároch, tak... A to vek ani chodia, či idú cez Bučinu a hore hneď, alebo idú ešte tým veľkým. Oni tu budú ležať len teraz. Tu či nebudete nikde. Vieš čo, na Kypiku je ťažba, ale to není ešte v súťaži. Teda nebolo to a budeme robiť tam v Keleži pod Vyšeratom tomu súkromníkovi, no Mihalikovi, tým nedožercom tam. Tam budeme buky robiť. Nie, však rovno nad Zakrutou, čo obecný, Ja aj obecne. čo robili prebierku a toto, čo stojí tá vysoká hora, kde Tibor spravil ten posed, tak to všetko aj, no neviem všade, kde však to by som ti cigánil. Ale podľa mňa všetko bude chcieť, lebo aj toto ešte vybrať, všade bude